Police mešťana Rubigala. Orlando Figes, Natašin tanec. Od vybudovania Sankt-Peterburgu po brutálnu stalinistickú propagandu, od ľudového umenia k magickým rituálom ázijských šamanov, od Puškinovej poézie po musorgského hudbu a Eisensteinove filmy. Defiluje pred nami neuveriteľná pestrá škála ľudí, ktorí tvorili históriu ruskej kultúry. Nevoľníci, umelci, aristokrati, revolucionári, exulanti, kňazi i disidenti. Natašin tanec je panoramatickým obrazom Ruska a jeho histórie, skúmanou cez optiku kultúry. Unikátnosť tohto diela, ktoré ponúka zrozumiteľný a zasvetený výklad prepojenosti ruskej histórie, politiky, spoločnosti i geografie s kultúrou, spočíva v autorovom brilantnom výklade témy, ilustrované citlivým výberom citátov z literárnych diel veľkých ruských autorov a kultúrnych mysliteľov. Titul knihy vychádza zo slávnej scény Tolstého epopeji Vojna a mier, kde mladá a krásna Nataša Rostovová tancuje na ľudovú melódiu, inštinktívne vnímajúc jej rytmus a tanečné kroky. Autor si tento obraz volil ako metaforu, že ruský zmysel pre identitu je stelesnený v jeho kultúre tak, ako robári v žiadnej inej veľkej kultúre.